Dobrovoľní hasiči sú často prví na mieste nehôd, požiarov či živelných pohrôm. Svoj voľný čas a energiu venujú pomoci a vzdelávaniu druhých. A to bez nároku na odmenu. Práve ich nasadenie a obetavosť oceňuje anketa Dobrovoľní hasiči roka, ktorá pokračuje už svojim druhým ročníkom. O tom, prečo je dôležité podporiť dobrovoľných hasičov, sa budeme rozprávať s riaditeľom ankety Dobrovoľní hasiči roka, Radomírom Čechom, a prezidentom Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, Jozefom Smolinským. Pani, vítajte. Dobrý deň. Pán Čech, aký je teda hlavní cieľ ankety Dobrovolných hasiči roka? Povedzte. Děkujeme moc za pozvání v prvé řadě a rádi bychom poděkovali Slovenské televize a rozhlasu, že je hlavním partnerem vlastně naší ankety a celého projektu. Hlavním cílem je zviditelnit a ocenit práci dobrovolných hasičů Slovenska, protože ta jejich práce opravdu a to jejich nasazení je naprosto výjimečné a velmi si toho vážíme. Rádi bychom vlastně řekli, že jejich nejenom hrdinské činy, ale i pomoc vlastně materiální na výbavu jednotek je důležitá právě při oceňování a anketě jako takové. Pán Smolnický, poďme sa pozrieť na čísla. Koľko vlastne dobrovoľných hasičov sa zapojilo do druhého ročníka ankety? Odkiaľ boli? No, prihlasovanie samotnej ankety bolo spustené 9. septembra 2025 a trvalo do 15. januára 2026. Celkom prišlo 164 prihlášok a po kontrole vlastne boli niektoré vyradené pre neúplnosť prihlášky a teda zostalo ich 135. Z toho, v tej prvej kategórii dobrovoľných hasičských zborov obcí a miest bolo prihlásených celkom 67 zborov a v druhej kategórii dobrovoľných hasičských zborov bolo to celkom 68 zborov. Najviac prihlášok prišlo z Trenčianskeho kraja, to bolo 26, a najmenej z Trnavského kraja, kde bolo len 9. No, v kategórii dobrovoľných hasičských zborov, keď už hovoríme o tých číslach, bolo prihlásených vykonaných zásahov pri požiaroch 47 a v tej kategórii dobrovoľných hasičských zborov, ktoré sa týkali kultúrnych podujatí alebo športových podujatí, ich bolo 42. Toľko snáď asi číslám. Inak na tomto mieste by ste možno mohli aj prezradiť divákom, koľko vlastne dobrovoľných hasičských zborov máme na Slovensku celkovo. Dobrovoľných hasičských zborov na Slovensku my evidujeme okolo 2300 v obciach a mestách, ale z toho musím povedať, že zaradených celoplošné rozmiestnenie síl a prostriedkov, čo sú zásahové jednotky, je 1868 dobrovoľných hasičských zborov miest a obcí. Ja by som réžiu poprosil o grafiku finalistov ankety. Viete nám vlastne prezradiť, akým spôsobom odborná porota finalistov vyberala? Áno, zasadnutie poroty, ktorá bola 11-členná, odborná porota, sa konalo 5. februára tohoto roku. No a boli v nej zástupcovia Hasičského záchranného zboru, zástupcovia dobrovoľnej požiarnej ochrany, generálni partneri a mediálni partneri. Výsledné poradie je vlastne súčtom bodov záhlasy odbornej poroty. Každý člen odbornej poroty nominuje 5 finalistov, teda je to pre každú kategóriu a vlastne aj každú oblasť. Teda do záverečného finála vždy postupuje 5 prvých za každú kategóriu a za každú oblasť a najväčším počtom hlasov dosiahnutých bodov sa vlastne dostanú do finále. Tie oblasti máme rozdelené na západné Slovensko, stredné Slovensko a východné Slovensko. Čiže spolu sa dostalo do finále 30 zborov, 15 zásahové jednotky a 15 zbory, dobrovoľné hasičské zbory. Podľa toho treba aj pripomenúť, že kritériom pri tomto určovaní mala porota veľmi sťaženú úlohu, pretože ešte aj na mieste zasadnutia sa overovali pravdivosti údajov niektorých týchto prihlásených dobrovoľných hasičských zborov obcí, ktoré priamo pán prezident Hasičského záchranného zboru si dal preveriť z hlásení, z uskutočnených tých výjazdov. No a hodnotili sme vlastne profesionalitu a kvalitu tých samotných zásahov, výnimočnosť tých udalostí pre samotný zbor,
dá sa povedať, že aj unikátnosť z hľadiska rozsahu, náročnosti na okolnosti, ktoré súviseli so zásahom. Takisto pri tých dobrovoľných hasičských zboroch to bol spoločenský, alebo ten ľudský, alebo environmentálny dopad na komunitu a význam pre mesto, alebo obec, alebo teda širšiu tú komunitu. Pánček, možno by sme si mohli vysvetliť, aký je vlastne rozdiel v jednotlivých kategóriách. Tak jak říkal pan prezident Smolínský, je to ve dvou kategoriích. Jedna je to DHZ a DHZO a DHZM. DHZO a DHZM jsou zásahové sbory a většinou bývají ještě členěné do několika vlastně úrovní prvosledové a mají tam jednotlivou kategorizaci. A co se týká DHZ, tak jde o většinou ty preventivně branné činnosti zaměřené právě i třeba na práci s mládeží. Teraz dôležitá otázka, ako bude vyzerať verejné hlasovanie, kedy a kde je možné hlasovať? Hlasovanie bude spustené práve dnes po tejto relácii zhruba o 16. hodine na stránkach ankety Dobrovoľní hasiči roka, teda www.adhr.sk a každý môže hlasovať zo svojho mailu a má k dispozícii vlastne za seba 6 hlasov. 3 hlasy môže podať zásahovým jednotkám a 3 hlasy môže podať dobrovoľným hasičským zborom, čiže v každej oblasti jeden hlas za západné Slovensko, jeden hlas za stredné, jeden hlas za východné, čiže spolu získa 6 hlasov. Dôležité je však ale upozorniť verejnosť, že v tomto roku sme prišli s takou novinkou a týka sa vlastne potvrdenia e-mailovej schránky, lebo len tie hlasy budú platné, ktoré budú spätné potvrdenie, že bolo hlasované, aby sme sa vyhli niektorým možno aj nekalým hlasovaniam zo skúsenosti z minulosti. Na celkové poradie a tých víťazov ankety treba už nechať na verejnosť, ktorá rozhodne o tom, kto sa stane tým finalistom alebo tým prvým dobrovoľným hasičským zborom roka v našej republike. Aké vlastne ceny čakajú víťazov? Možno akým spôsobom im dokážu pomôcť v ich práci, v ich nasadení? Nám se podařilo získat hlavně díky partnerům a těm patří obrovské poděkování, protože bez nich bych ta anketa ani nemohla vzniknout a podařilo se nám od partnerů a spřátelených organizací a ministerstev získat dohromady ceny v hodnotě víc než 130 000 euro, které budou rozděleny v rámci potřeb a jednotlivých požadavků v rámci těch oceněných sborů. Dále pro absolutní vítěze v jednotlivých kategoriích máme připravenou tady tuhletu krásnou skleněnou zásahovou helmu v životní velikosti a v neposlední řadě pro vítěze z kategorii DHZO a DHZM máme připravenou zásahové 4kolky, které věnovalo právě ministerstvo vnitra a těm patří obrovské poděkování, protože si myslím, že tato zásahová 4kolka udělá velkou radost právě tady těmhletěm prvosledovým a zásahovým sborům. Taká štvorkolka by urobila radosť aj mne. Dôležitá informácia, kedy a kde sa dozvieme víťazov ankety? Tak vítězů ankety se dozvíme stejně jako minulý rok, to znamená 7. mája v zimní jízdárně Bratislavského hradu za přímého přenosu slovenské televize v 8 večer, kde bude přítomno všech 30 finalistů, zastoupení všichni partneři a moc se na ten gala večer se Žanet Štefánkovou těšíme. Pán Smolínský, na záver by sme si mohli povedať, prečo by vlastne mali ľudia hlasovať v tejto ankete, možno aj podporovať dobrovoľných hasičov? No, hlavne preto, že toto si tí dobrovoľní hasiči určite zaslúžia. Každý deň nasadzajú svoje životy pre druhých a často v náročných podmienkách. Možno aj tie ich hrdinské činy a zásahy a výchova mladej generácie si zaslúžia nejaké to uznanie. Samotným hlasovaním môžeme len ukázať, že si dobrovoľných hasičov vážime, že chceme im poskytnúť a získať lepšie podmienky pre ich prácu, ktorú vykonávajú v prospech našich občanov, prospech miest a obcí na našom Slovensku. Áno, hlasovať je možné na stránke adhr.sk. Našimi hostiami bol Jozef Smolínský, prezident Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a Radomír Čech, riaditeľ ankety Dobrovoľní hasiči roka. Páni, ďakujem za rozhovor. Děkujeme za pozvání.